Je to proste nemysliteľné, aby štát podporoval cudzincov na úkor vlastných ľudí. Ja som bol asi pred mesiacom na takom turné po východnom Slovensku. Východniari mi povedali: pán Kotleba, tu nemáte šancu zohnať si normálnu robotu. Všetci zamestnávajú Ukrajincov, lebo dostávajú dotácie od štátu. Normálny východniar je hotový. Buď ujde niekde do zahraničia, alebo do Bratislavy, alebo môže zdochnúť s prepáčením, bez práce a bez príjmu doma, pretože všetko valcujú Ukrajinci. Do toho podpora na ubytovávanie Ukrajincov, podpora na bezplatné zdravotníctvo pre Ukrajincov, na školstvo pre Ukrajincov. A ja sa pýtam, čo sme my, nejaká gubernia Ukrajiny? Čo sme my naozaj už nesvojprávni, nesuverénni, že necháme naše vlastné deti, že sa nedostanú do škôlky, lebo nebolo miesto, naše rodiny, že nemajú prácu a pomáhame cudzím za to, že chce Brusel. Viete, aj preto som musel ísť do prezidentských volieb, lebo jednoducho ja sa na to nechcem len tak pozerať a nič a nadávať niekde pri pive. Ja chcem s tým bojovať, ja chcem proti tomu vystupovať, ja chcem tlačiť vládu, aby sa spamätali. Áno, a chcú pomáhať Ukrajincom, nech sa páči, ale dajte im robotu, ktorú nikto nechce robiť. Pošlite ich na polia, pošlite ich do lesov, pošlite ich tam, kde ich vieme využiť a neberte našu prácu našim ľuďom. Veď to musí byť predsa politika taká, že naši ľudia dostanú vyššie výplaty a tí cudzinci, ktorých sem ideme prijať ako tých Ukrajincov, to nehovorím o tých imigrantoch, tak tí cudzinci predsa musia robiť tie najhoršie platené roboty, najhoršie práce celkovo a keď nechcú robiť dovidenia, do počutia, my sa o vás starať nebudeme, dali sme vám prácu a to vám musí stačiť a nie, že vám dáme zadarmo aj lekára, aj ubytko, aj všetko a naši občania majú zdochnúť od hladu. To teda určite nie a ja sa ospravedlňujem za emócie, ale táto otázka ma úplne vykolejila.